Ahojte. Dnešnou témou je Carlos Vémola a to, čo sa vlastne za posledné dni okolo neho deje. Začneme najskôr trošku tak ironicky vyhlásením, ktoré som zachytil pred nejakým časom o tom, že Carlos Vémola si pochvaľoval, že vlastne po dlhých rokoch, kedy vlastne teraz konečne v tom svojom športovom dôchodku si môže užiť naplno Vianoce, pretože v predchádzajúcich rokoch mal vždy plánovaný nejaký zápas a tým pádom zhadzovanie, tréning a tak ďalej, tak ďalej. A vlastne teraz mal prvú možnosť zažiť také naozaj dôchodkovské pre ňoho Vianoce, kde sa nemusel ničím nejak obmedzovať, nemusel mať dvojfázové tréningy, diety, zhadzovanie a tak ďalej a tak ďalej. Postupom času sa ale ukazovalo, že tie Vianoce pre Carlosa teda nebudú také možno ako by si predstavoval. Začalo to nejakými medializovanými problémami v manželstve, k tomu sa moc nechcem vyjadrovať, ale už to naruší nejakú tú pohodu. Či tam teda boli nejaké problémy Carlosa s Lelou, alebo nie, do tohto my nevidíme, ale už toto teda narúšalo tú pohodu. Pred pár dňami som potom videl informáciu, že Carlos teda riešil, že má navyše nejaké problémy so zubami, že má nejaký zápal čeľusti alebo niečo podobné a musel byť pár dní vlastne pred Vianocami hospitalizovaný, čo mu očividne malo opäť narušiť pokojné sviatky. A už toto vyzeralo teda, že trošku ten osud sa s ním zahráva. No a teda nakoniec prišla posledná perlička, a tá najväčšia, a to, že vo vile u Carlosa Vémolu sa zatýkalo. Deň pred Vianocami prišla policajná razia a zadržaní boli podľa správ 3 osoby a jednou z nich bol práve Carlos Vémola. Čo je zaujímavé a zvláštne trošku aj, je, že sa jednalo o raziu spojenú s drogovou činnosťou. Čiže tuto sa nebudeme asi baviť o nejakom ľahkom. Toto je naozaj problém, ktorý keď už polícia rieši a robí razie, tak väčšinou za tým niečo je. Opäť nemáme zatiaľ všetky informácie, aj keď už som videl, že by malo byť znesené proti všetkým 3 zadržaným osobám obvinenie. Čiže pokiaľ sa toto všetko potvrdí, tak naozaj sa bavíme o tom, že polícia má nejaké informácie aj proti Carlosovi a aké je to jeho nejaké spojenie s nejakou nelegálnou činnosťou, to sa zatiaľ nejak nevynieslo von. Čo je pre Carlosa ale nepríjemné, že on už mal v minulosti problém práve s podobnou nelegálnou činnosťou, a to ešte v Anglicku pred tými x rokmi, keď žil a vlastne tam aj začínal svoju MMA kariéru, tak bol dokonca myslím, že necelý rok aj vo väzení v Anglicku práve pre vlastne nelegálnu činnosť spojenú s drogami. Toto v podstate už potom ukazuje ho to vo svetle recidivistu, kde sa nejedná o teda nejaký ojedineľný prípad a prípadnú chybu, ale naozaj o to, že je opäť spájaný s tou istou nelegálnou činnosťou, čo môže následne mu aj uškodiť v nejakom ďalšom šetrení. Ja som to chcel len takto zhrnúť v krátkosti, pretože ako hovorím, niečo sa dostalo na verejnosť, niečo nie všetko je potvrdené a zatiaľ to teda pre Carlosa nevyzerá na pokojné Vianoce. A z pohľadu Carlosa, pokiaľ by bol stále v aktívnej kariére, tak by sa opäť o ňom hovorilo naozaj o tom bojovníkovi, ktorý najviac upriami tú pozornosť na seba a na ten samotný zápas. Aj keď toto je tá pozornosť, ktorú asi organizácia nikdy nechce a bojovník určite nechce. Verím, že sa to bude ešte ďalej riešiť a aj ja sa k tomu asi párkrát vyjadrím. Ja som to chcel len takto zatiaľ zhrnúť a trošku poukázať na tú iróniu, že naozaj Carlos pred pár týždňami spomínal, že sa teší na tieto pokojné Vianoce a mám pocit, že by momentálne to vymenil veľmi rád za to, aby sa pripravoval na nejaký zápas a radšej zhadzoval a odvodňoval, ako riešil políciu a podobné veci.
Zaujímavosťou je tiež to, že Carlos to nerieši prvýkrát takéto niečo, že koncom roka má nejaké opletačky. Viem, že sa riešilo problémy aj s tým jeho Tigrom, myslím, že to je 2 roky dozadu. Predtým sa riešili vlastne súdne ťahačky s Kinclom a tak ďalej. Čiže Carlos už má trošku takú tradíciu si koncom roka riešiť veci osobné aj s políciou, ale mám pocit, že tentokrát je to najzávažnejšie, čo sa za uplynulú dobu riešilo. A bohužiaľ týmto spôsobom možno si pošramotí výrazne tú povesť, ktorú sa mu v posledných rokoch vlastne podarilo nejak napraviť, získať si fanúšikov na svoju stranu, spolupracovať so zaujímavými značkami, s Octagonom si vybudoval zaujímavú spoluprácu a možnosť nejak ďalej fungovať do budúcnosti a toto všetko je teraz momentálne ohrozené. Budem sa k tomu ešte určite venovať, či už sa tie obvinenia potvrdia alebo nie, tak si dáme nejaké ďalšie info a ďalšie krátke zhrnutie. Dovtedy dúfam, že ma budete opäť sledovať, takže sa vidíme a šťastné sviatky samozrejme. Ahojte.